Čerpal som námet vlastne z toho života, čo som videl okolo seba a aj zo svojho života a možno aj z Radošinského národného divadla, ktoré mi bolo takou inšpiráciou, ktoré má tak ako dosť blízko k tomuto a ja zase k tomu. A tak nejak sme to dali dokopy a tak to z toho vzniklo. No. Začal som si prvé vety písať, keď som mal 16 rokov, čiže už dosť dávno. Potom som to prerábal, lebo by to nebolo bohvie, čo keby sa na to pozriem, ako to bolo pôvodne. A teraz už od roku 2013, keď sme to premiérovali pred rokom, tak je to asi v takejto podobe a vždy sú tam nejaké improvizácie, ale v podstate dá sa povedať, že nejaký rok a pol je to asi takto, ako to je. No toto bolo 8. predstavenie. 99% aj viac ohlasov bolo pozitívnych, takže sa teším. 5. krát to bolo túto na tomto mieste a 3 krát na festivaloch po Slovensku. Pozri, Kajco, čo som ti doniesol? Knižku. Menej knižku? Mi na čo bude? By si čítal. Akurát tá tvoja mačka. Počuli ste to? Čo sme počuli? Ale nič. Iba taký zvuk, ako keby niekto prešiel mačku osobným automobilom. Skoro sa mi zdalo, ako keby klopal bol niekto. Je to teda vaše? Však to je Cilka. Moja Cilka, Ježiš, aká je bohovská. Tam som jej dával ráno priletnú kuchynu, ani nejedla, videa, ona tie krmiva to moc nemusí a takto, ale pobere si laška a leží a takto sa nechá sa škrapkať, keď spínka za uškama. Ježiš moja. Ja hrám postavu Miša, je to vlastne taký dedinský, by som povedal, hra takého suveréna, že on vie vždycky nájsť nejaké to dievča. Sám je ženatý síce nešťastne, ale videli sme, ako to dopadlo. A v podstate on toho Kajca bere tak, akože no, snaží sa mu pomôcť, nech už aj on si nájde tú nejakú tú lásku, aj keď to nemusí byť láska, ale nejaká žena do života, ktorá sa o neho postará a nech tak nepláva sám životom. No a žiaľ to nevyšlo tak, keď to ide násilím, ale keď to ide vlastne tak samé od seba, tak to je vždycky tá najlepšia cesta, že život si vždy nájde tú cestičku už potom aj v láske, aj celkovo v iných veciach. Ťažko sa dá charakterizovať, ale ona je niečo také, že sa v nej prelína moja inšpirácia v nejakom takom vidieckom, takom veľmi prostom človeku alebo jednoduchom a zase sa prelína trošku so mnou a s nejakým možno takým zase ako keby miestami prechádza do takého filozofa a tak nejak sa to snažím spájať. Aj ťažko je to charakterizovateľné, no. Zdravie, chorobe! Kúknite 3 banány naraz. Publikum bolo veľmi dobré, aj nám sa veľmi dobre hralo. Diváci chytali sa, smiali sa, boli takí odviazaní, neboli takí strohí, že nebáli sa prejaviť emócie. Tvoje dobro! Poďme si konečne vyskúšať ten hovor! Už si išla, ja? Dobre si... Dobre, aby sa mi to lepšie nepovsú... Hovor. Prosím. No mama, však to som... Ja.